Vítam vás na Nassfelde v Korutansku. My tu máme podľa mňa najkrajšie lyžiarske stredisko v Rakúsku. Najviac slnečných dní, máme 110 km zjazdoviek priamo pre deti a potrebujete iba jednu kartu na to. Hotely máme tu 6 na kopci, máme aj nejaké v doline. Ja odporúčam hotel Falkenstein na Sonnenalpe, hlavne s deťmi, je to rodinný hotel. Máte tu špeciálny detský bufet, detský kútik, detskú animáciu. Celý program je pre deti, ale aj pre dospelí je veľký spa, sauny a bazén. Aj v lete je tu veľmi pekné, je tu krásne, máme horskú letnú bobovú dráhu. Všetci vleky sú otvorené, dostanete špeciálnu kartu Nassfeld Card Plus, dostanete slavy na múzea, na kúpalište v doline. Môžete používať všetci tie vleky zadarmo a to je vrátené v cene. Odporúčam, aby ste prišli ku nám do Korutanska. Slovenčina je ťažké.